Je to ďalší diel série Rondo Go Quiz, mám 5 životov, 7 napoveď, žiadne platné ovplyvnenie. Do platinovej úrovne mi chýba 558 bodov, to je veľa, veľmi veľa. Ktoré číslo bude namiesto otáznika? 4 plus 3 je 7, 8, 9, 9 na druhú. Sú to druhé mocniny. 2, 4, 6, 7, 7 na druhú je 49. Ktorý šport nie je súčasťou moderného 5 boja? Skok do diaľky, jazda na koni, cez polný beh, skok do diaľky. Druhý prezident Československa bol Beneš. Vyplazený jazyk, Kiss alebo Rolling Stone, Kiss. Rolling Stones má vyplazený jazyk. Môžem sa dostať do prvej stovky. Úplná planéta najbližšia k Slnku, Merkúr. Vybodkovaný štát Veľká Británia, čiže Bčko. Allegro, rýchlo. Ktorý pás naplní ako prvý z jednotky do trojky do šesky. 1, 3, 6 by malo ísť. 1, 3, 6. Prvý cieľ bude dostať sa do 400. Čo nepatrí do zbierky kytice Marička Magdonová. Taký vyžije na Novom Zelande. Čo nepatrí medzi cicavce zubáč. Svetová zdravotnícka organizácia World Health. Tvorcom prírodskej tabulky je Mendelejev. Stále nie som v tej prvej 400. Dvojnásobok, takže polovička, to je 100. Prenesenie významu na základe vonkajšej podobnosti. Metafora. Aliaška Patrik USA. Je 120. miesto. Hlavné mesto Mongolska je Ulaanbaatar. Karel Arazim Tomáš Tepfer. 1550 m. Minimálny počet čiar. Prvá čiara. Dá sa to na 3. Ešte 113. Práter sa nachádza vo Viedni. 2018. To bolo nedávno. Že by Pekingu. Pyeongchang. 2018. 2018. Koľko je tam týchto modrých? 1, 3, 5, 6. A týchto 6 a 2 je 8, 9, 10. Rastie o 6, potom o 18, potom 18 krát 3, to je 54, vyzerá, že vždy je to trojnásobok. 244 minus 82 je koľko? 2, 6, 162 krát 3,
4x2 je 6, 6x3 je 18, 486 plus 244. 10, 12, 13. Vyšlo mi to 730. Medzi modely voziteľ Ford nepatrí Ford Alhambra, Tourneo, Fiesta, Focus. Môžem život získať. Praktickou stranou nie je toto. 2 večka, čiže 6. X je 10. Ženský rod, ten koberec, tá stolička. Dobre, život je späť. A 400. Tak teraz nasleduje ďalší cieľ, dostať sa do prvej 300. To by som mohol dokázať. Bojovia. A boli to Kelti. Čo je rovnaké. Trojka vypadá kvôli tej stužke. 3-3. 3-3. Dobre. Štvorka vypadá. Dvojka vypadá. Zostáva 1, 5 a 6. 1, 5, 6. To je príliš veľký nádor. A zostáva 5, 6. Tu je to. Takže 6 by to malo byť. Mrázik. 1964, rok pred mojim narodením. 1964 bol mrázik, rok pred mojim narodením. Srdcia sú oproti sebe a to je k tomu. Oproti sebe tomu zlý štvorec. Oproti sebe k tomu, a ten štvorec musí byť pritom čiernom. Oproti sebe k tomu, a je štvorec je pritom čiernom. Len to taký od toho má to byť k tomu. Proti sebe k tomu pritom. Vyzerá to byť na Dčko. To je číslo chýba. Štvorlistok 5, keď dám dokopy 20, 32, sa dá deliť 4, sa dá deliť 3, toto, aby sa dá deliť 5, 2, 4, 5, 24, 31, 48, plus 2 by bolo 50, 48 plus 12 je 60, to sa dá deliť 5. Život len stratiť. Manželka princa Williama, prvý majster sveta formuly. Farina by som dal. Farina. Giuseppe Farina. Používame anglickú abecedu. No. Nejako sú tam veľké skoky medzi nimi aj po slupcoch. Takže Dčko je číslo 4. Fko je 6. Potom tu máme Cčko, to je 3. Fko je 6. No, najbližšie bude k tomu. G je 7, H je 8, I je 9, J je 10, K je 11, L je 12, M je 13. Tak M-ko je 13, N-ko 14, O 15, P 16, Q 17, R 18.
R-ko je 18, S 19, T 20, U 21, V 22, dvojité V 23, X je 24. Y 25 a Z je 26. No a teraz je tam nejaký vzťah. Prvý riadok nám dá dokopy číselne 34. Druhý riadok 24, 27. O 7 menej. A zatiaľ tretí riadok je 39. To mi nič nedáva. Keby sme to šli po slepcoch, prvý slepec tamto klesá, rastie. Nevidím tu žiadny vzťah. Dokopy to bude 50, 68, keby sme šli po slepcoch 68 a druhý len 10. To je málo. Vymeniť otázku. Tu ich je 8 alebo 9. Farba, diera, to sú 2. Chýba 3. Farba 4. Farba 5. Na stole 6. Toto 7. Keď ideme na zem, toto 8. 8 a viacej tu nevidím. 8. Báseň ako ľubové, bijem omrým žížem. Show sa volala ESO. Päť životov, dobre. Naj... Obvyklejší strom je smrek, spisovná slovenčina 1843, no toto už často bolo. Kim Jong Il, Kim Jong Un a Kim Jong Il, lebo keď nás to, že Unila, Unila, Kim Jong Un, Kim Jong Il. Žižka bol často v tábore. Písne kozmické Neruda. Zlatá medaila 1998. Ježiš Smice, Ježiš Sovák. To je Norsko, čiže štvorka. Sonety Laure Petrka. Lucie Šafárová. Lucie Šafárová je Brno. Teniska je z Brna. Tu môžem život len stratiť. Pelišky. Režisér Žebejk. Zlatá bola Sicilská 1212. CIA, dal by som 46. Ale dám vymeniť otázku. Sa musí aj vrátiť. Malo by to byť 6. 3 krát 2 je 6. Nie. 8. Prvý raz som bol lenivý to spočítať a hneď sa mi to neoplatilo. Som si myslel, že vždy to býva 3 alebo 6. Zbytočná strata. Rošada je v šachu. Nagán je 98. Greenhorse boli zelenáči. P
Pes Baskerville si Conan Doyle, Národný park Šumava. Meníme otázku. Šiktanec to bol Petr Kostka. Čo sa priťahuje? Protiklady sa priťahujú. V Európe nebude. Toto vyzerá byť mimo európsky bielý dom Dčko. Krava pije. Čo obvykle pije krava? Vodu, nie? Dáva mlieko, ale pije vodu. Fotovoltaika je výroba zo slnečnej energie. Z Francúzska nie je. Opel. Čo dosadíte na miesto otáznik? Tri farby. Vrchnú zo... Odoberám to vlastne z vrchu. Tak toto odoberiem, toto žltý kruh nie. Čiže špeťka. O 1 to rastie, o 8, o 27, vyzerajú by to tretie mocniny, o 64, tretia mocnina na 5 je 125, spolu to bude 228. Kurt Cobain zomrel v roku, tam je 92. 94 zomrel. V 64. tu bolo čo? Mrázik. 30 rokov po Mrázikovi. Dobre, skúsim si to tak zapamätať. Bulharsko Sofia. Karol IV. Mal 4 manželky. Politeizmus viere vo viacero bohov. Španielsko, hlavné mesto Madrid. No to číslo v strede, čo to je? Horné súčet je 11. Dolný 11 krát 1. Takže tam to budeme odčítovať. Ščítame horné, to je 12. Dobre. Horné ščítať, čiže 8. Dolné odčítať, 8 krát 0 je 0. Remíza. Ale nie je to vždy. To nie je celkom korektná otázka. Stále okolo tej 360 som domino. Neprišiel som že na to, že o čo tu vlastne ide. Ja by som skúšil sčítať tie jednotlivé skupiny 10, 12, 14, 15, 16. 16, 10, 9, a 4 je 13, 16, 13, 16, 13, keby sme dali to prázdne za sedmičku, to bolo 27, takže mocný na 16, 27, a toto, 6, a 3 je 9, a 3 je 12, a 2 je 14, a 3 je 17, a to mi tam nejaká mocnina nevznikne. Takže Bčko alebo Cčko, jedna alebo dve. Dáme jednu. Ale prečo to neviem, Bčko bola jedna. Tri jedna. Jedna, dva je 5, jedna, tri je 4. Neviem. A to nemôžem stále prísť. Na to domino. Elektrický prúd je amper. Glade je ochranný list. Stále sa...
prekosne nazvao hlavného mesta kanadskej provincie Nové Škótsko. Dal by som Halifax. Anketa. To neviem, kedy bola. Český Slávik. Na koľko bodiek? Opäť. 5, 6, 4, 3, 7, 9, 10, 10, 16, 7, 8. Ha. 0 alebo 4. Často býva 0, tak dáme 0. 0. Prečo 0? 5, 3. 5, 3, 6, 7, 3, 2. Neviem. Domino mi nejde. Akorým jedného druhu. Dokument, ktorý zrovnoprávne katolické a nekatolické Rudolfov majestát. Stále okolo tej 360-ky som. Je to možné. Babička svätého Václava Tetín. Metrický cent má 100 kg. Model iPhone 2017. Toto. Ačko, Bčko. To sa mi to zdá by nejako vytočené, neprirodzene. Ačko, Dčko by mohlo byť. Cčko zo spodu. Ačko, Dčko, Bčko mi tam nepasuje. Ačko, Dčko. Ačko, Dčko, Bčko, že mi peťka. Dobre. 354. Tu môžem dva životy získať. Veľmi ťažká, jajajaj. Kovádis pojednáva o kresťanoch. Pelišky okolo roku 68. Machašebestová 3B. Druhá svetová vojna 1. septembra 39. Trná doba sa naplne, to je zatvorené, takže ideme do dvojky. Prvá Československá republika 1918. Silicon Valley, Kremikové údolie. Hlavné mesto Brazílie je Brazília. A posledná otázka. Minimálny počet. 1, 2. Pri tomto si myslím, že sú 4, keď takto veľa ich je. Dobre, životy sú späť. A konečne som prvej 350-ke. Česká republika 93. Ktorý vás zapadá do logické rady. Tento o jedno a oproti. Tento oproti o jedno. Tento o jedno. Že by oproti Bčku. Oproti Bčku. Dobre. Dúfam, že sa dostanem aspoň do prvej 300-ky. Pele pochádza z Brazílie. Narast o koľko? 22, potom nárast 22, potom a 31 nárast. Najskôr 22, potom o 31, potom
o 40 a potom o 49. To je nejaké nepravidelné. Nie, o 9 to pribúda. Takže ďalšie bude o 58. To bude 209. Je to také niečo, je. Z Londýna pochádza Everton. Crystal Palace je z Londýna. Kryštálový palác, to je v Žiline. Taká predajňa. Bismarckovom more, Severnom Ladovom. Alebo to bolo niekde na Severné Ladovia. Tichom. Tu má aj lákov, ten tichý Severný Ladovia. Bismarckovo tichom, no. Veľký trojuholník, jeden. Ideme tu najväčšieho. Druhý. Tretí. Potom také dvojité. Štvrtý. Piatý. Šiestý. Siedmý. Osmý. A opačne je iba tento jeden deviatý. Deväť. No a teraz už iba tie maličké. 10 plus 3 je 13 plus 5 je 18 a plus 7 je 25. Určite tam bude nejaká chyba. 26 bude. 27 až. 27, 2, 4, 27. No aké som mohol zabudnúť? 27 je spolná, takže týchto je 1, 3, 5, 7, 1 plus 3 sú 4, plus 5 je 9, plus 7 je 16. 16, to znamená, tých ostatných musel byť 11. Veľký 1. Teraz takýto veľký 2, 3. Iný tam nenájdeme, 2, 3. 4. 5, 6, 7, 8. Poštal som aj tento 9, opačný 10. Tento 1 som zabudol, ale to aj tak 27, 3 životy. Bude to priemer 2, 4 a z druhej strany 8, dobre. 8 a z druhej strany 8, priemer je 8. 12-tové vieci. Spevák Robert Kodym. Robert Kodym. 3 životy. Hlavné mesto Nemecka, Berlín. Sietne použijeme pri hre kriket. Ktorý štát nepatrí do Európskej únie, Rusko. Neobmedzené nápovedy na dve ďalšie úlohy. Určite budú ľahké. Škoda, to nebolo pri tomto. By som ťažké, dobre. Ostrov doktora Mora. Napísal George Wells, predstav si to. To by som nedal. Herbert George Wells. Tento miest je hlavným mestom Kenny. Malo by to byť Nairobi. Hrad Spielberg je v Brne. Dobre. Ešte môžem aj tuto neobmedzené nápovedy využiť. Čo dáme na miesto otáznika? Trojku. Kruh. Sa mi nechce ani odmýšľať prečo. Dáme opäť nápovedu. F-ko. Trojuholník. To už bolo tie úlohy, takže nemusím to vysvetľovať, že prečo. No do tej 300 by som sa mohol dostať, ak teraz získam život.
postavu čarodejnice. Iveta bola Marovičová alebo Monika Absolonová? Nám bola Marovičová. Monika Absolonová. Čarodejnica, absolútna čarodejnica. Dva životy. No. Sú tu druhé mocniny. Áno, 36. Na Morave neleží tábor. Ten je v južných Čechách. Prezident sa volí na 5 rokov. No aspoň ten cieľ dostať sa do 300. Dokonca neviem, či dojdem. Helium je vzácny plyn. Veľké kamenné sochy, veľkonočné ostrovy. Veľký námorný prístav Janov patrí Taliansku. Tam sa môžem napiť. Tak 300 je môj hlavný cieľ. Brat Zikmund Václav IV. Nemá syna. Zikmund, koľké rozdielov? Uši, jedno ucho. Nos druhý, úsmev tretí. Dobre, to je rovnaké. Opačnočné štvrtý, veľkosť 5. Našiel som ich 5. Čo bolo aj správne. Už vidím, že bude problém aj sa do tej 300 dostať. Krstné meno Riam. Takže zostáva počet tých emiek. A tu pribúda čiarka, takže jedno M-ko a oko a dve čiarky. Jedno M-ko je tu, že by toto. 2, 4, 5, 2, 4, 5. Čím sa líši? No, C-čko. Sumatra je súčasťou Indonézie. Slovensko s Maďarskom, Polskom, Rakúskom, Českom, 4. A Ukrajina. Ukrajinu som zabudol. Posledný život. Koľko v takovém obrázku? 1. Druhý. Poďme pomrieť na druhý. Tretí. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 10. 11. 12. Je ich 13. Jeden mi ušiel. A končím. No, nie som spokojný.